Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Šéfku zdravotníctva na dôležitú schôdzku vraj nezavolali. V stredu do obeda sa malo konať stretnutie k štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovni, ktorá sa nachádza vo veľkej strate. 100% vlastníkom VŠZP je ministerstvo zdravotníctva, ministerka Zuzana Dolinková. Hlas SD na ňom napriek tomu mala chýbať. Aktualizované o vyjadrenia ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. O stretnutí ako aj neúčasti ministerky na ňom informoval denník SME s odvolaním sa na svoje zdroje. Stretnutie mal zvolať premiér Robert Fico, Smer SSD, a prítomný na ňom mal byť aj minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ktorý je aj predsedom strany Hlas SD, je teda v pozícii Dolinkovej straníckeho šéfa. Ministerka má byť tento týždeň na dovolenke, prečo sa však tak dôležité stretnutie konalo bez nej, úrad vlády ani samotné ministerstvo nevysvetlili. O zlej situácii v poisťovni sa totiž hovorí už niekoľko týždňov, nejde o novú záležitosť. Na celú záležitosť reagoval po medializovaní rokovania minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. Aj keď sa premiér momentálne rehabilituje po teroristickom útoku, stretli sme sa ako predsedovia dvoch koaličných strán Hlas, Sociálna demokracia a Smer, SSD, aby sme prediskutovali dôležité témy v oblasti sociálnej politiky a rodiny, migrácie, zdravotníctva, podpory regiónov a hlavne energetickej bezpečnosti, najmä v súvislosti s obmedzením dodávok ropy z Ukrajiny, uviedol. Podľa zdravotníckych expertov Oskara Dvoáka z PS a Petra Stachuru z KDH ide zo strany premiéra o vyjadrenie nedôvery ministerke zdravotníctva. Ak premiér rokuje so štátnou zdravotnou poisťovňou bez ministerky zdravotníctva, tak ide o vyjadrenie veľkej nedôvery voči ministerke, reaguje na absenciu Dolinkovej na stretnutí Dvoák. Stachura naznačuje, že je to ďalším signálom toho, že ministerka nezvláda svoj rezort. Nečudoval by som sa, keby vládnej koalícii došla trpezlivosť, dodáva.